Keď chcete tlačiť adresy na nálepky a potom ich lepiť na obálky, prípadne tlačiť rovno na obálky, tak je vhodné si tie adresy vopred pripraviť, napríklad do excelovského súboru. Tu mám pripravené adresy, konkrétne každá položka je v jednom stĺpci. Meno je zvlášť, priezvisko, ulica a tak ďalej. Číslo poradové, ktoré v prvom stĺpčeku nie je vôbec dôležité. Mohli by ste mať kľudne aj databázu kontaktov, kde budete mať aj telefónne čísla, mailové adresy a ďalšie informácie, vôbec to nevadí. Dôležité je, aby tam boli stĺpce s položkami, ktoré je potrebné dať do adries. Môže to teda vyzerať tak ako tu, čiže každá položka v jednom stĺpčeku. Prípadne môžete mať, ako je v tejto ukážke, že meno a priezvisko spolu, prípadne ulica, číslo domu spolu. Aj pasača a mesto môžu byť spolu v jednej bunke. Takisto to nevadí, ale v tomto prípade je potrebné mať v jednej bunke iba to, čo má byť spoločne v jednom riadku adresy. Keď to máte pripravené, tak tento súbor zatvoríme a otvorte si čistý prázdny wordovský dokument. Sem budeme vkladať tie adresy a nastavovať, ako chceme, aby vyzerali. Takže postupujeme cez kartu korešpondencia. Tu zvolíte ikonku spustiť hromadnú korešpondenciu a keďže chceme tlačiť nálepky, tak vo Worde sa to nazýva menovky, takže zvolte menovky. Otvorí sa dialogové okno, kde nastavujete rozmery tých nálepiek, veľkosť strany a podobne. Ak máte originálny obal z vašich nálepiek, tak môžete pozrieť, kto je dodávateľ štítkov a tu si vybrať. Konkrétne tie, ktoré má Martinka, sú Ivory Cvek Form, takže ich vyberiem. Hneď po výbere dodávateľa sa vám dolu zobrazia typy produktov. Konkrétne tie naše tu nie sú v ponuke, ale našla som si, že podobné rozmery majú 3, 4, 7 deviny. Ak vy nenájdete dodávateľa, ktorý vyrobil tie vaše štítky, alebo nie je tam ten konkrétny typ, vôbec sa netrápte, nehľadajte. Na boku vám ukazuje rozmery, ale nemusíte pátrať. Rovno si kliknite na novú menovku a tu si nastavíte rozmery tých menoviek. Tým, že som si našla podobnú, tak budem tu mať veľmi málo úprav. Názov menoviek si môžete nastaviť, tak aby ste vedeli, čo sa pod tým skrýva v prípade, že tam budete mať tých rôznych menoviek viacero. Takže ja si dám napríklad Martinka kalendár. Môžete použiť aj diakritiku kľudne. A horný okraj na tej strane je nulový, že tam tie štítky sú jeden vedľa druhého, bez medzier. Zvislý rozostup medzi nimi je 3,7 a rovnako aj výška tej menovky je 3,7. Takže vy jednoducho len zoberte vaše nálepky, pravítko odmerať šírku, výšku, vodorovný rozostup medzi tými nálepkami, zvislý rozostup, horný okraj, bočný okraj a to zadáte do týchto položiek dolu. Okrem toho ešte treba zistiť, koľko ich máte v riadku vedľa seba a koľko nad sebou v stĺpcoch. No, všetko to zadáme do spodnej časti a ešte nastavíte veľkosť strany. Keď to máte zadefinované, kliknete na OK. A v mojom prípade chyba. Okraje, veľkosť menovky a počet v riadkoch a stĺpcoch zodpovedajú strane, ktorá je väčšia ako strana pre menovku. To znamená, že podľa tých rozmerov, ktoré som tam zadala, mi tam tie nálepky na tú 1 A4 nevojdu. Ale ja viem, kde je chyba, potvrdím OK. V stĺpcoch ich nemáme 9, ale 8. No, čiže tých 3x9 by mi tam na tú stranu nevošlo, tak to ich je 3x8, 24 na strane. Takže keď sa náhodou pomýlite v tom rozmere, nebude to sedieť, Word vás ďalej nepustí. No, takže potvrdím OK, teraz už mu to sedí. Zobrazí sa mi vľavo dodávateľ vlastný, typ produktu Martinka kalendár. Potvrdím OK, že áno, to je ten, ktorý chcem použiť. A vrátime sa naspäť do Wordu automaticky. V ďalšom kroku vyberieme príjemcov, čiže tie adresy, ktoré sa majú na tie menovky tlačiť, takže ideme vybrať príjemcov. Keďže to mám uložené v Exceli, tak vyberiem existujúci zoznam. Nájdem si na pracovnej ploche ten môj súbor adresy. Ako náhle ten váš excelovský súbor bude mať viacero hárkov, tak tu vyberte, že na ktorom hárku sa tie adresy, ktoré chcete použiť, nachádzajú. Čiže ja vyberiem hárok adresy, to sú tie, kde boli rôzne oddelené. A ďalej máme, že či prvý riadok údajov obsahuje hlavičku. Áno, obsahuje, necháme zaškrtnuté, dáme OK.
No, to je ten prvý riadok v excelovskom hárku, kde bolo práve to číslo, meno, priezvisko, len ten popisok. Vloží sa nám tabuľka, ako som nastavila 3 stĺpce, čiže 3 popisky, 3 menovky vedľa seba, 8 nad sebou, čiže 3x8. Túto prvú nastavujete, ako chcete, aby tá adresa vyzerala. Čiže chcem meno a priezvisko, pod to ulica, číslo domu, pod to PSČ mesto. Takže postupujeme cez ikonku vložiť zlučovacie pole, rozkliknete a tu sa vám zobrazia práve tie popisky z excelovského súboru, to čo je v tom prvom riadku. Takže chceme meno, medzera z klávesnice, vedľa toho priezvisko, no ďalej Enter, do ďalšieho riadku potrebujem vložiť ulicu, medzera, číslo domu, čiže pekne každé pole jedno za druhým si vložíte. Pozor, je potrebné ich vkladať cez túto ikonku, pretože keby to napíšete z klávesnice, tak ako tu vidíte, tak to nebude fungovať. No, z klávesnice to nepôjde. Takže PSČ, 2 medzery, mesto. Takto bude tá adresa vyzerať. Ak chcete, môžete kľudne pomocou karty domov zmeniť písmo, veľkosť, farebnosť, to už je na vás, ako chcete, aby sa to vytlačilo, aby sa vám to páčilo, aby to dobre vyzeralo hlavne. A keď už máte tú adresu upravenú, tak na karte korešpondencia pomocou ikonky aktualizovať menovky sa presunie to nastavenie do všetkých menoviek, ktoré sú na tej strane. Ak urobíte nejakú zmenu, napríklad chcem pred každým menom oslovenie vážený pán, vážená pani, alebo nejaké iné, ak používate váš pán, lomeno pani, enter. Čiže urobila som zmenu, chcem, aby sa to prenieslo na všetky nálepky, dáme aktualizovať a už je to na každej jednej vložené. No, rozmyslím si to tam, nechcem to, ale chcem meno a priezvisko, aby bolo tučným, hrubým, takže nastavím na bold, na tučné a zase aktualizovať a všetky ostatné položky sa upravia podľa tej prvej, ktorú vlastne nastavujete. Keď už ste spokojní, že toto je to, čo chcete, takto sa to má vytlačiť, tak ideme sa pozrieť, ako budú vyzerať. Pre tlačov je dobré ich skontrolovať. Takže tiež na karte korešpondencia, na konci ikonka dokončiť a zlúčiť a pozrieme sa, ako vyzerajú cez upraviť jednotlivé dokumenty. Môžete si vybrať, či chcete použiť všetky adresy z toho excelovského súboru, alebo len od nejakej pozície po nejakú. My chceme všetky, takže potvrdíme OK. A vidíme, ako tie adresy budú vyzerať. No, môžete si ich upraviť. Otvoril sa vlastne nový dokument. No, nový dokument. Môžete ich upraviť, môžete si ich prepísať, ak treba k niektorým niečo doplniť. Prípadne ich môžete už rovno vytlačiť. Stlačíte Ctrl+P a vrátite sa vlastne do nastavenia tlače a môžete tlačiť na nálepky. Ja sa vrátim naspäť. Ak by ste zbadali, že sa vám tu niečo nepáči, pokojne tento dokument zatvorte bez uloženia, pretože ten pôvodný s tými adresami zostal otvorený. No to boli dva rôzne súbory wordovské, takže môžete tie adresy upraviť. Chcem to nižšie, nejaký to riadok nižšie, alebo čokoľvek, čo chcete upraviť v tej adrese, zmeníte a vždy po zmene treba dať aktualizovať menovky, aby sa to prenieslo do všetkých nálepiek, do všetkých menoviek, ktoré budete tlačiť. Takže štýlom cez dokončiť a zlúčiť, upraviť dokumenty, si ich všetky zobrazíte, ako budú vyzerať, vytlačiť. Tak dúfam, že tým vašim pošlete niečo pekné. Ďakujem za pozornosť a prajem vám pekný deň.